Františkáni prišli do Kremnice v roku 1649. Priviedol ich ostrihomský arcibiskup Juraj Lipaj. Keďže v Kremnici boli prevažne protestanti, do mesta sa na začiatku nedostali a usadili sa na predmestí. Neskôr sa im to podarilo a pustili sa do stavby kláštora a kostola. Celý objekt je rozsiahly a má viac častí. Dostavali ho na začiatku 18. storočia. Najprv je to kostol, potom je za ním loretánska kaplnka a sýpka a potom v tejto časti je to konvent a zadná časť bašty. Celý vlastne komplex sa skladá z týchto podobiektov. Dlhý čas tu pobývali bratia františkáni. A potom neskôr v 50. rokoch, kedy bola známa akcia K, kedy vlastne vtedajšia komunistická moc vyhnala rehoľníkov z kláštorov, tak neobyšlo to ani týchto františkánov, ktorí boli nútení opustiť objekt. S ich odchodom začal celkový taký úpadok tohto objektu, ktorý ešte sa prehlbil v 70. rokoch neuvážený zásahmi do objektu zo strany pamiatkostavu, kedy bola ambícia prerobiť to na hotel. Rozsiahly komplex síce roky chátral. Génia loci tu však cítiť dodnes. Chodby kláštora sa podobajú a človek pri tom, ako nimi prechádza, musí dávať pozor, aby sa nepoplietol. Závan histórie a tajomná je cítiť aj v obrovských podzemných priestoroch, ktoré boli kedysi údajne spojené až s Kremnickým hradom. Či je to tak, sme radšej nezisťovali. Vo viacerých miestnostiach sú krypty, v ktorých s najväčšou pravdepodobnosťou františkáni pochovávali zosnulých spolubratov. Kaviareň. No a s týmto rajským dvorom je taký plán, keď sa nám ho podarí staticky zabezpečiť, že by tu mohol raz v budúcnosti byť trh remesiel. V Rajskom dvore, na mieste, kde sa kedysi rehoľníci prechádzali a modlili, by sa mali na trhu predstaviť nielen miestni remeselníci, ale aj ľudia z chránených dielní, ktoré pôsobia v školách či sociálnych zariadeniach. Kláštor by sa tak opäť stal miestom pre ľudí z celého regiónu, kde by mohli načerpať duchovné a kultúrne inšpirácie.